Čerešňový sad v Brdárke sa rozkvitá do najkrajšej fázy roka a rozkvitnuté čerešne lákajú návštevníkov čoraz viac. Málo kto vie, že len približne 90 km od Košíc sa ukrýva slovenský a možno aj európsky unikát. Čerešňový sad v Brdárke leží v tzv. Slnečnej pasci, vďaka čomu tu aj v nadmorskej výške 600 metrov rastie okolo 4000 čerešňových stromov minimálne 50 rôznych odrôd. Ovocinárstvo má na Gemeri dlhú tradíciu. Už od 18. storočia sa tu pestovali nielen čerešne, ale aj jablká, hrušky, slivky či orechy. Ak chcete vidieť čerešne rozkvitnuté v plnej nádhere, najlepšie je prísť na prelome apríla a mája. V sadoch si môžete dopriať dlhé prechádzky pod rozkvitnutými stromami, alebo si len tak sadnúť na deku a vychutnávať si čaro jarnej prírody. Sady sú rajom aj pre fotografov, ktorí tu zachytávajú nádherné momenty. A ak budete mať šťastie, môžete v sadoch natrafiť aj na pasúce sa stádo oviec. Brdárka to je malá horská obec ukrytá v rozľahlých čerešňových sadoch v nadmorskej výške 555 metrov nad morom. Má okolo 60 obyvateľov, tvorí ju asi len 40 domov a pešo ju prejdete za 10 minút. Pri vstupe do obce vás očári pohľad na skalu vrchu Ragzim a len o pár krokov ďalej objavíte dominantu Brdárky, renesančno-barokový kostol z konca 17. storočia. V kostole sa nachádza jediný, dodnes kompletne zachovaný 258-ročný orgán od majstra Valachyho zo Spišskej Soboty. V centre dedinky sa nachádza malý trh s domácimi produktmi. Môžete si tu kúpiť med, sirupy, džemy, likéry, ale aj domácu bublaninu od miestnych. Určite ochutnajte pramenistú vodu z miestnych zdrojov. Je výnimočne čistá a osviežujúca. Zbaľte si deku, piknikový kôš a vyrazte so svojimi blízkymi do Brdárky. Z čerešňového sadu v Brdárke pre Zamiluj sa do Košíc Mária Fulopová.